Nauč sa zomrieť? Dosť dobre to vyzerá. Ľudia tu pracujú, všetci makajú, to sa mi ľúbi. Je to samozrejme tmavé, všetko strašidelné, ale všetko máme pod kontrolou. Sa nejaké rituály robia, alebo také niečo, ja fakt neviem. Veľmi opatrne, ja neviem, čo tu bude. Divné zvuky, naozaj divné zvuky. Myslím, že som počul nejaké kroky. Dve mŕtvoly tu tiež. 4. Fuj, odseknutá hlava tu normálne. O môj bože. Tuto niekto je, zase je niekto mŕtvý, a on je rozseknutý na polku. Ďalší, toto je v stene. Ja chcem odtiaľ to odísť. Bude nejaký jumpscare. To vyzerá veľmi zle, kamoši. Normálne sa bojím, že tu na mňa niečo vyskočí. Počkaj, aby som sa náročne otočil a išiel naspäť. Ale to nemôžem, musím zachrániť, alebo neviem, čo tu budem. Musím zistiť, áno, že čo sa tu deje. Nič, my sa odtiaľ dostaneme, kamoši. Verte mi, ja sa tak ľahko nevzdám. To, kamoši, poviem, že toto je creepy as hell. Že by tu bol nejaký experiment, alebo také niečo. Ježiši Kriste, dostanete ma odtiaľ, to nikomu som nič neurobil. Tá svinia sa s nami tu zahráva. Tá svinia sa tu s nami hrá. Točí sa mi totálne hlava. Haló? To čo bolo? O môj bože, to bolo iba nočná mora. Toto není nočná mora, kamaráde. Ježiši Kriste, to čo sa tu objavilo. Jaká sračka. Krvavá stopa. Moje srdce je v prdeli oficiálne. Čo to je za príšeru? Ona možno nejak ovláda náš rozum. Tá príšera. To je sviňa. To je sviňa, o môj bože. Prečo sa mi toto robí? Nič z tohto nie je reálne. Treba na to pamätať. Tá príšera nie je reálna. Bože môj, jak som sa zlákol. Nechaj ma na pokoj. Bože môj. Svoboda navždy. Koniec.